Mohli by sme teraz povstať k čítaniu Božieho slova. Ja by som prečítal z prvej kapitoly svätého Pavla Korinťanom, prvej epištoly, od 18. verša. Prvá epištola Korinským, prvá kapitola od 18. verša, čítame v mene Pánovom. Lebo slovo kríža je tým, ktorý hynú bláznovstvom. Ale nám, ktorí dosahujeme spasenie, je mocou Božou. Lebo je napísané, zahladím múdrosť múdrych a rozum rozumných zavrhnem. Kde je múdry? Kde učený v zákone? Kde dišputant tohoto sveta? Či Boh neobrátil múdrosť tohto sveta na bláznovstvo? Lebo keď v múdrosti Božej svet skrze múdrosť nepoznal Boha, zaľúbilo sa Bohu skrze bláznovstvo kázne spasiť veriacich. Keďže i Židia žiadajú znamenia, i Gréci hľadajú múdrosť, my kážeme ukrižovaného Krista, Židom pohoršenie a Grékom bláznovstvo. Ale tým istým, ktorí sú povolaní, Židom i Grékom, Krista, Božiu moc a Božiu múdrosť. Lebo bláznivé Božie je múdrejšie ako ľudia a slabé Božie je silnejšie ako ľudia. Amen. Toľko bolo sčítania Božieho slova. Môžete si sadnúť. Lebo slovo kríža je tým, ktorý hynú bláznovstvom. Ale nám, ktorí dosahujeme spasenie, alebo sme ním zachraňovaní, to je v prítomnom čase, toto sloveso, je mocou Božou. Tak o akom kríži tu hovoríme? No určite nie o dreve, o matérii. Určite nehovoríme o dreve, ktoré má nejakú magickú moc. Nehovoríme o krížiku na krku, nehovoríme o krížiku za dedinou, alebo o kríži za dedinou. Slovo kríža je súčasťou evanjelia. V 17. verši čítame, lebo ma Kristus, hovorí apoštol Pavol, neposlal krstiť, ale kázať evanjelium. A tá dobrá správa, ktorou je evanjelium, jej súčasťou je slovo kríža. Kríža, ktorý hovorí o udalosti spásy, ktorý hovorí o udalosti vtelenia, narodenia Pána Ježiša Krista a jeho ukrižovania. Nie o matérii. Pavel apoštol si dovolí tu na veľmi krátkom priestore rozdeliť celý svet do dvoch kategórií. Jedna časť sú hynúci, alebo by som mohol povedať neveriaci v tohto pravého Boha, ktorý sa zjavil skrze Pána Ježiša Krista. A potom tá druhá skupina, ktorí sú veriaci, alebo ktorí dosahujú spasenie, on to hovorí týmto jazykom, alebo sú zachraňovaní, tým je slovo kríža mocou Božou. Každý, kto je tu, na tomto mieste, patrí len do jednej z týchto kategórií. Do jednej z týchto kategórií. Buď patrí medzi tých, ktorí hynú, alebo sú hynúci, alebo patrí do tej kategórie, ktorí dosahujú spasenie, alebo sú zachránení a zachraňovaní Kristom. Neexistuje iná možnosť. Do jednej z týchto dvoch skupín každý na tomto mieste patrí. Aj keď si myslíme, že máme život, máme rozkoš, máme matériu, čo z toho, keď raz náš život skončí a my musíme si položiť tú otázku, čo potom, kde ďalej? Je toto ten skutočný život? Bol toto ten skutočný život? Pavol apoštol ide ešte ďalej a rozdelí ľudí na dve kategórie hľadačov. Ľudí, ktorí niečo hľadajú. A každý z nás tiež patrí do kategórie hľadačov. A on tu spomenie dve skupiny. Tieto skupiny hľadačov patria do tej skupiny hynúcich. Hej, že ešte stále sú na tej strane, že
dobre, žijeme svoj život, máme rodiny, patria nám veci, máme bohatstvo, máme rozkoš, máme pôžitok, ale patria do hynúcej skupiny a hľadajú. Hej. V 22. verši povie, že Židia žiadajú znamenia. Mohli by sme povedať, že to je skupina hľadačov, ktorí hľadajú náboženskými spôsobami. Nábožensky. Hej, ako Židia. On ich tu vypichne ako predstaviteľov tých, ktorí hľadajú Boha alebo nejaký význam väčší v živote cez náboženstvo. A snažia sa cez nejako, cez to nadprirodzené alebo cez to zázračné dostať sa k Bohu alebo dokázať, že Boh tu existuje. A u nich špeciálne bola taká túžba po náboženská túžba po dokázaní Boha, jeho moci, to je v ich predstavách, takých zázračných veciach, že Boh je, keď voda tečie hore prúdom, alebo dejú sa nadprirodzené zázraky. Len tejto skupine celý čas uniká ten najväčší zázrak a to je zázrak Božej lásky. A potom tam spomína druhú skupinu hľadačov, hynúcich. Gréci hľadajú múdrosť a tí Gréci tu predstavujú celý ten pohanský spôsob hľadania Boha filozoficky a pritom Gréci si nemyslia, že Boha možno poznať. Oni proste vedia, že niečo tam môže existovať, ale snažia sa to nejako vysvetliť cez filozofiu, cez rozumový prístup. Židia žiadajú znamenia a nábožensky snažia nejako dostať ku Bohu. Gréci zase múdrosť a cez rozumové vysvetlenie alebo poznanie sa snažia všetkému porozumieť a všetko zvládnuť v svojom živote. A takým filozofickým spôsobom. Každý problém aj s jedným, aj s druhým spôsobom hľadania je ten, že každá filozofia alebo filozof nakreslí len takú svoju schému. Hej? A potom príde nový filozof a nakreslí ďalšiu schému a príde ďalší filozof a nakreslí ďalšiu schému a medzi tým sa všetko vylúči a vy tam ostávate a neviete, ktorá schéma filozofická je pravá, pretože každý chce mať pravdu. Za filozofiu alebo všetky systémy, hľadania filozofických systémov, všetky tieto systémy vedú k rozdeleniu, rozštiepeniu, takisto aj náboženské hľadanie Boha, liturgické, zázrakovo liturgické, alebo ako chcete, vedie ku náboženským vojnám a tak ďalej. A Pán Boh na toto hľadanie odpovedá krížom. Krížom. Krížom svojho syna. Slovo kríža hovorí o tom, že náš problém nie je v množstve hľadania zázrakov alebo v množstve informácií a porozumenia a hľadania múdrosti a rozumu, ale v našom srdci, lebo hlboko v našom srdci je najväčší problém ukrytý a to je problém našej vlastnej vzbury, našej vlastnej tvrdohlavosti, našej vlastnej svojvôle, a nášho vlastného hriechu. To, že Boh zomrel a to, že Božou odpoveďou je smrť, je kríž, smrť jeho syna, to pokoruje. Preto pre niekoho je to pohoršením a bláznostvo a pre iných tí v tom nájdu úžasnú Božiu moc, Božiu milosť, nový začiatok v svojom živote. Milosť vždycky hovorí o našej neschopnosti. Potrebujem pomoc, potrebujem pomoc. A evanjelium, ktorého súčasťou je kríž a kázeň o kríži, stavia našu snahu bokom, pretože záchrana môže prísť a musí prísť a pomoc musí prísť len zhora, od Boha, z Ducha. Toto ja nedokážem. Vo mne to musí spôsobiť evanjelium. Boh urobí škrt cez všetky naše náboženské predstavy. Namiesto sily, namiesto vojska, namiesto zázrakov ukazuje na svojho syna, ukazuje na kríž.
trpí, ten syn trpí na kríži. On na kríži nerobí žiadny zázrak. Na kríži má bolesti. Nezostúpil z kríža. Niekedy aj cirkev je chytená v náboženskom racionalizme a sa snažíme vysvetliť dobrými slovami, dobrým spôsobom Krista a kresťanstvo, uchopiť to nejako, zaškatuľkovať, čo to je to kresťanstvo, alebo tá viera, nejako možno aj Boha zaškatuľkovať, aby až tak veľmi nevyskakoval stadial a mal som ho pod kontrolou v živote. Ale ľudia prídu ku Kristovi a uveria v Neho iba cez Krista. Nie cez najlepšie možné vysvetlenie všetkých argumentov. Nikoho nezískame pre Krista iba našimi logickými argumentami. Ľudia neprídu ku Kristovi na základe ľudskej múdrosti. Ku Kristovi sú privedení, ku Kristovi sme privedení cez zlomené srdcia z Boha, ktorý sa rozhodol tak nás milovať, že seba samého za nás dal. Že sa dal ukrižovať. Preto slovo kríža je zvesťou o spáse. My sa k Bohu dostávame iba cez ukrižovaného Krista. Rozumieme tomu? Iba cez ukrižovaného Krista? Nie cez kňaza, nie cez svätého, nie cez Božiu Matku, cez ukrižovaného Krista. Preto slovo kríža je pre tých, ktorí veria, neveria bláznostvom, a pre tých, ktorí veria, je to úžasná Božia moc a Božia múdrosť. My sa k Bohu nedostávame cez zázraky. Zázraky dokazujú, že je Mesiáš, Boží syn, ale k Bohu sa dá dostať len cez ukrižovaného Krista. Mal v srdci lásku a to je zázrak. Tak nás mal rád. Chce nás objať v každej situácii, aj teraz na tomto mieste. Aj keď ho nenávidíme, aj keď ho zrádzame, aj keď ho ničíme, aj keď sa mu protivíme, to je zázrak lásky. A je v tom moc, lebo to je Božia cesta. A ak chceme mať evanjelium, ak chceš mať evanjelium, musíš dať Bohu svoju snahu. A to je pohoršenie. To je pohoršenie. Ja sa nedosnažím do neba. Nie je to v našej moci. Boh to urobil cez bláznovstvo kríža, ktoré je kázané. Bláznovstvo kázne Boh používa na to jednoduché slovo, aby nás presvedčil, alebo aby nás pritiahol k sebe. To je pohoršenie. Bláznovstvo. Čo je na tom múdre, že zomrie syn na kríži? Čo za filozofia sa dá vytvoriť z ukrižovania? Pre filozofov je Ježiš iba kto? Morálne dobrý človek? Nejaký dobrý človek? Aká múdrosť? Nič s ním nemajú. Duch Boží cez slovo kríža, evanjelium, zjavuje Božiu múdrosť, zjavuje zázrak lásky. Evanjelium to hovorí alebo ukazuje na to, čo Boh robí. Nie človek, ale aký je Boh a kto je Boh. A prichádza to cez bláznovstvo kázania. Cez bláznovstvo kázania. 21. verš. Zaľúbilo sa Bohu skrze bláznovstvo kázne spasiť veriacich. V kázni, do ktorej Boh vkladá svoju moc. A ja by som si prial, aby v každom slove kázanom bola Božia moc. A je mi veľmi ľúto, keď sám stojím tej Božej moci v ceste, alebo hoci kto iný, keď káže z tohto miesta, alebo na nejakom inom mieste v Košiciach. Tam je taká moc, že vás to chytí, že cítite, že toto preniká do vášho srdca.
úplne zasiahne srdce. Nie, že vás hlava rozbolí, že ste unesení informáciami, ale že vám srdce zmekne. A to robí bláznovstvo kázne o kríži. Možno niečo, nič veľké neprežijete, ale ste úplne zasiahnutí do špiku kostí. Božou láskou, Božou milosťou. A to je pre ľudí, ktorí hynú bláznovstvom. Pretože kto chce uveriť, prijať Krista, musí vstúpiť tesnou bránou, ísť úzkou cestou, musí sa zohnúť a pokoriť sa. Nepríde k nemu cez ľudské špekulácie, cez náboženské symboly a neviem čo, ale cez premenené a zmenené srdce. Cez prostinké, jednoduché slovo a vieru z milosti, pretože Boh urobil to najhlavnejšie. Evanjelium, slovo kríža, to musí s nami urobiť. Pán Ježiš Kristus je nám zvestovaný. On sa nám podáva v slove kríža, káže sa nám Kristus. Evanjelium, ktorého súčasť je slovo kríža, odstavuje človeka od jeho snahy, od jeho pokusov polepšiť sa. Evanjelium so zvesťou o smrti Pána Ježiša Krista je jediný prostriedok zmeny ľudského srdca. Nie len hlavy. Kresťanstvo nie je cestou polepšovania sa cez neustále informovanie. Kresťanstvo je o zmene srdca, Božom odpustení, Božom prijatí a vzťahu s Bohom. Billy Graham, keď som ho raz počul pri jednej príležitosti, hovorí, že viete čo, bol som v Anglicku, kázal som tam na jednej kampani evangelizačné veľké obrovské zhromaždenia a príde za mnou biskup nejakej cirkvi a hovorí, že on absolútne si nie je istý, či verí a či je veriaci človek. Pochybuje o tom neustále. Prišiel za ním pán Graham, prosím, modlite sa so mnou. Ja chcem žiť s tým Kristom, o ktorom aj vy kážete. Tak vraví Billy Graham povedal, že ja som tam sa s ním modlil a viedol som ho ku Ježišovi Kristovi, tomu ukrižovanému, ktorý zomrel za jeho hriechy, preto aby on mohol žiť. Ten človek tam sa začal modliť, biskup sa začal modliť a vtedy zrazu pochopil ten význam, veľkosť Ježišovho diela. A úplne mu dal svoj život a zrazu to bol iný Boh pre neho. Zrazu to nebolo o liturgii, úkonoch, o 30 očenášoch za deň alebo 75 iných modlitbách, ale bolo to o vzťahu s Bohom skrze Krista, toho ukrižovaného. To je úžasná Božia moc. Úžasná Božia múdrosť. Len evanjelium premáha zlé dobrým. Nie skúpo, štedro nás Boh premáha svojim evanjelium. A chce nás požehnať cez evanjelium. Evanjelium o Kristovej smrti za nás, za mňa. A toto evanjelium o Kristovej smrti premáha moje slabosti a hriech. Prináša pokoj a radosť. Prináša nový zmysel života.